Tak, krásny dobrý podvečer. Ďakujem veľmi pekne, že ste sa rozhodli sobotné popoludne alebo sobotný podvečer stráviť s nami, so slovenskými rebelmi. Som veľmi rád, že ste prišli a dovolte mi, aby som privítal nášho špeciálneho hostia, jedného z otcov jedného z najprestížnejších festivalov na Slovensku folklórnych, Janka Beloša. Dnešný podvečer, dnešná hodinka bude predovšetkým o hudbe, o našich hudobníkoch, ktorým vďačíme za to, akí sme úžasní, pretože tí najúžasnejší sú oni. Tak sme ich dneska dali takto dopredu. Ja som pripravil aj videozáznam, aby videli aj oni potom, akí sú pekní, akí sú šikovní. Takže dnes, keď budeme trošičku tancovať občas, tak sa na nás nepozerajte, aby ste zbytočne neubrali pozornosť našich hudobníkov. Ja budem dnes trošku dlhšie rozprávať, teda ešte dlhšie, ako som zvyknutý, pretože by som vám rád sprostredkoval niektoré príhody, hlavne z našich ciest. Ono totižto folklór je aj o tom, aby sme trošku ukazovali to najväčšie bohatstvo, ktoré máme na Slovensku inde, a tak sa to robí všade vo svete. Existuje taká organizácia COF, ktorá združuje všetkých folkloristov sveta, a dnes aj o nej bude reč. A chodívame na také festivaly. A tie festivaly sú o tom, aby sa spoznávali tieto kultúry, ale my tam občas aj spoznávame, a teda hlavne spoznávame samých seba. Napríklad taká krásna príhoda s Akošom, možno ho poznáte, jedno z takých našich najlepších alebo najkrajších tanečníkov. Tak ja som ho spoznal ešte, keď nebol, teraz sa už pripravuje na budúce povolanie, bude to pán lekárnik. A ja som ho spoznal ako 10 alebo 12 ročného, to neviem úplne presne. A to tak, že jeho mamina nám ho vložila do autobusu. My sme ju uprosili, aby teda mohol ísť s nami, on už vtedy bol veľmi dobrý tanečník. A keď sme išli do Rumunska, tak sme mali málo chalanov, bolo treba 8 párov, aj Robina sa vtedy prezliekala za chlapca. Tak sme ho zobrali, on sa tak stočil na sedadlo ako šteniatko. A tak sme prišli do Rumunska, ja som si ho zobral na izbu, akože izba vedúcich, aby sme na neho dávali pozor. A chcel som, aby sa aspoň trošku chlapec vyspal, tak o 1 ráno som ho naháňal, lebo on behal po skoteliach, tam boli také poschodové postele, tak tam lozil a celý čas niečo na mňa rozprával, vtedy mám strašne maďarský prízvuk. A hovorím, Jozef, ja ešte nemusím ísť minkať, mamička, to po... A uprostred slova, uprostred pohybu zaspal. Prvýkrát v živote som videl, že dieťa toto dokáže. Našim sa to nikdy nestalo a zase našim nespia. A zaspal tak tuho, že keď Alžírsko pod našimi oknami začalo nacvičovať svoj program o 2 ráno, ktorý pozostával asi z 10 bubnov a mečov, pozobúdzali kompletne celý internát aj polku mesta, čo potom nám hovorili policajti, tak Akoško si kľudne bez problémov spinkal. Takto sme spoznali na mnohé šikovnosti, alebo teda zručnosti aj našich hudobníkov alebo tanečníkov, napríklad náš Peťo, neviem, ten ešte sa pripravuje, alebo Seti, Levaj, poznáte ho, jeden z našich najkrajších spevákov, tak on opravil bez problémov autobus v Slovensku, keď sa nám pokazil. Miško Sigetio napríklad je taký úžasný zdroj akéhokoľvek ručného náradia, že keď potrebujete zapalovač, šidlo, nožnice, kliešte, on to má vo vačku, takže aj teraz. Alebo Stanko Pivko, ktorý nasvedcuje naše predstavenie, tak on je neuveriteľne zručný a zároveň so sebou nosí všetky možné náradia, predpokladám, aj zváračku. Keď sme boli vo Francúzsku, tak sme tam boli aj s našim synátorom, vtedy mal 11 mesiacov. Tak jazdil v kočíku a Vedka s ním chodila po francúzských cestách a zlomil sa kočík, doslova, že tak tá rukoveď, tak on ten kočík dočasne opravil, ten kočík je v takom istom opravenom stave aj teraz a z toho už ho Maríka vyjazdila 3 roky, naše druhé dieťa. A takto by som mohol pokračovať do nekonečna. Teraz ešte spomeniem príhodu takú veľmi milú o človeku, ktorého málo kedy vidíte, ale vďaka nemu sme minimálne 30% úspechu slovenských rebelov má on v rukách. Je to náš zvukár, Denis, a ja mu hovorím Axel Ivanič. Aj teraz dúfam, že mi nevypne mikrofón, lebo nevie, že budem hovoriť o ňom.
My ho nosíme aj na festivaly so sebou, potom bude jedna taká milá príhoda. A ja keď som ho presviečal, aby išiel s nami do Francúzska, tak mi povedal, že dobre, v zásade nie je žiadny problém, ale má dve podmienky. Nechce sa starať o žiadne decko a nepôjde s nami do kostola. Tak dobre, nie je žiadny problém. Na tretí deň toho festivalu sme mali predstavenie v takej krásnej katedrále. Bolo to tak, že všetky súbory tam niečo zaspievali, potom sa v takom ako keby kruhu pochytali a každý vo svojom jazyku predniesol Otče náš. Bolo to naozaj že veľmi pekné. A potom sme zo spevom z tej katedrály vychádzali tak pomaly a jak sme išli v tom sprievode, som sa asi uprostred kostola pozrel doprava a tam bol náš Denis s našim Ondríkom v kočíku a krmilou kašičkou. Takže to napríklad krásne vyšlo. No a medzi iným spoznávate aj iné národy, hlavne o tom sú tieto festivaly, aby sa spoznávali medzi sebou kultúry. My sme boli v spomínanom Rumunsku, kde na jednej chodbe bývali dnes znepriateľené, teda veľmi silno znepriateľený Izrael s Libiou, s čím sa tam oni teraz mlátia. A práve odtiaľ z chodby je krásna príhoda nášho roba, Vásáka. Asi štvrtý deň toho festivalu už chcel trochu spať. Tak niekedy o 4 ráno sa snažil spať, len bohužiaľ mal izbu blízko kúpeľne, alebo z záchodov. A tam boli nejaké zvláštne dvere, ktoré strašne trieskali. A Srbi mali žúr, alebo vôbec všetci mali žúr. A jak chodili na vecko, tak to strašne trieskalo. A už o 4 ráno ho proste naozaj, že došla trpezlivosť, tak išiel. On asi sa veľmi neusmieval, teda tváril sa hrozivo a išiel okolo Srb a anglicky Hello, how are you? Are you oak? A náš Robo medzinárodne žiadne oak! Ja sleep, ty plesk dvera! A chcel mu ukázať, ako to vlastne búcha a vtedy ho napadlo a chytil tie dvere, ideálne slovenské festiválové riešenie, chytil dvere z veselých, po stenu a tak boli do konca festivalu. Toľko z prvého môjho vstupu a teraz už naše CDčko Jahoda Jahoda.
Tento večer moderujem ja, chlapko, najviac blázen. Ja som už spomínal festival v Rumunsku, bol to náš prvý festival COF, teda organizácia, ktorá rieši folklór a vždy na týchto festivaloch, keď sú súťažné, je 12-členná medzinárodná porota, ktorá hodnotí, akým spôsobom zachovávame dedičstvo našich predkov. A keď sme tam išli, tak sme si povedali, že tak sme veľmi mladúčky súbor, aspoň skúsme zanechať taký dojem, aby neposlali na Slovensko nejakú vodu, že rebeli, vodu Komárňan, ako fungujeme na zahraničí ako Komárňan, nie sú vhodný súbor, tak sme naozaj trénovali, robili sme maximum, ja som vtedy mal úplne inú kondičku. A trvali sme na tom, respektíve posielali sme dopredu taký list s pokynmi, že čo všetko potrebujeme mať na javisku, to je normálne, nebolo, že naša nejaká výsada. Potrebovali sme teda odposluchy, toto sú tieto maličké reproduktorčeky. My počujeme totiž trošičku iný zvuk ako vy, aby tá hudba celá tak ladila medzi sebou, tak musíme byť tak nastavení, plus máme pomerne veľké množstvo mikrofónov, aj to tu vidíte, naši hudobníci majú bežne aj dva, pretože jeden na nástroj, jeden na hlas. Tak v Rumunsku sme toto skúšali na generálnej skúške. O tom Rumunsku ešte treba povedať, že také teplo sme nikdy potom, asi ani predtým možno v Portugalsku, zažili, bolo tam naozaj najpríjemnejšia teplota, bola asi 42 stupňov. Dokonca neviem, že či organizátori, alebo len našim sprievodcom sa nechcelo, zrušili denný program, čo sa spoznáva krajina, tak to sme nerobili. Jeden deň sme si my sami zariadili kúpanie, mne tam ukradli vtedy mobil, preto si to pamätám. Tak sme to teda naskúšali, všetko bolo v úplnom poriadku. V Galatii, tam sa odohrával ten festival, je to 250 000 mestečko, čiže pomerne veľké. Mimochodom, komárňanské lode sa tam finišovali, pretože odtiaľ, tam už Dunaj je veľmi široká rieka, odtiaľ to už len kúsoček do Čierneho mora. No a potom, keď prišiel deň D, na večer predstavenie, teplota klesla na príjemných 35 stupňov, tak sme išli na to námestie, tam už boli postavené také veľké stany, pre účinkujúcich je naozaj ohromné javisko. Toto je, tá fotka bola zrovna odtiaľ. Tak sme teda už sa pripravili, nezliekli sme sa do kroja a vtedy úplne, jak sa hovorí, že z čistého jasného neba hrom, tak tam sa to udialo. Zrazu začal fúkať strašný vietor a spustila sa výchrica s búrkou, ale takou búrkou, akú som ja ani predtým, ani potom už nikdy nezažil, naozaj sa odohrávala tam pri nás. Dievčatá všetky súbory utekali teda do stanov, tam reálne sme museli držať ten stan, aby ho nepodfúklo a neodfúklo. Predstavte si to tak, že Robo držal dvere, Roba držala Magda, Magdu nejaká Bulharka a všetci tam, akože bolo to fakt desivé, dievčatá už začali plakať. Tedy naša Veronička na upokojenie atmosféry začala spievať Prší, prší. Pomohlo to, minimálne v tom, že ja som sa tak nejako upokojil, bo tá situácia bola bizarná. Hromy, blesky, doslova, vietor, plačúce, spievajúce dievčatá. Tak som zavolal, vtedy som ešte mobil mal, nášmu vodičovi, pán Šor, nás viezol, povedal som, že musíme evakuovať okamžite súbor, nech nejakým spôsobom sa dostane k nám. Všetky autobusy, celá doprava bola vytlačená preč z toho námestia, tak on popretrhal tie pásky policajné, nacúval tam. My sme sa vyzliekli, dievčatá do cudníc, chlapci iba do nohavíc, lebo súborista, nesúborista, výšivky musia ostať suché. A evakuovali sme v takom rade, držali sme za sebou, naskákali sme do autobusu, po našom vzore všetky ostatné súbory urobili to isté a keď sa evakuoval posledný, tak ako prišla tá búrka, tak aj odišla. Z ničoho nič, hej. Problém bol, že všade bola voda, celá zvuková aparatúra bola vo vode, normálne nešťastný zvukár vylieval z tých drahých mixážnikov tú vodu. Potom ešte z nejakých dôvodov v Rumunsku asi nevybije poistky, tak čo sú predĺžovačky, tak tam sa normálne varila voda. Že z toho išiel tým, alebo teda para, tak do toho kopali. A celé sedenie pre divákov bolo poprevracané. Sme išli za organizátormi, a teda ja, že čo bude, že uvidíme. A začali prichádzať diváci a sami si začali upratovať to námestie, aby mali kde sedieť. A prišiel zvukár, povedal, že nič z aparatúry nefunguje. Reproduktory boli zaliaté vodou, z mých všetkých 16 mikrofónov zostali 2. Niekde nad nami, to boli také odposluchy
sluchové mikrofóny, tu sú, to je na dôvod, aby ste mali ten zvuk sprostredkovaný. No a pýtali sa, že čo teda spravíme. Ja som išiel za Robertou, za Julkou ako vedúcimi súboru a hudby a oni povedali, že nič, zajtra asi nebudeme mať hlasy, ukričíme to, že budú spievať úplne na maximum, tanečníci, že sa pridajú k spevu, nejakým spôsobom sa to dá, dobre. Organizátori sme povedali, že také, keď oni chcú, tak my ideme, ešte sme pomohli tam tetuškám dostať vodu z javiska, lebo tam naozaj bolo asi 2 cm vody. Medzi tým sa to námestie zaplnilo. My sme spustili program, mali sme teda prvý z 12 súborov. Všetko bolo v poriadku, dokonca nám zaťapkali, veľmi slušne, ale tá pointa prišla až v noci, po jednej, kedy bolo vyhodnotenie a medzinárodná porota COF ohodnotila ako najlepšiu harmóniu zvuku na javisku okolo slovenský rebel. A môžeme. Svět mi mesiaci,
My keď chodíme na festivaly, tak jedna z najväčších starostí, ktoré máme, sú s jedlom. A ja keď som si pripravoval dnešný večer, tak som vlastne pochopil, že prečo a skúsim vám to vysvetliť. Keď sme boli ešte Dunajisti, my sme teda jadro tohto súboru začínalo u pána Galoviča vo folklórnom súbore Dunaj. Vtedy sme dostali pozvánku na festival do Portugalska, Cantanhete, to je hneď pri oceáne. Zrejme ste niektorí už absolvovali cestu k Chorvátskemu moru, alebo tak Slovenskému moru do Chorvátska, tak viete, že to je teda taká jednodňová záležitosť a keď si to predstavíte na tej mape, tak niekde tu je Slovensko a tuto je to Chorvátsko, že dá sa to zvládnuť. My sme išli do Portugalska, to je asi tu. 3 dní sme boli zavretí v autobuse, ale nejakým spôsobom, a v tom autobuse nám už potom tak aj veselo, aj nevyspíť, aj sa vám plakať chce. Ale dosť na tom, že sme teda prišli tam, boli sme ubytovaní v takej škole a oni keď nám posielali propozície, takže budú ubytované zvlášť dievčatá a zvlášť chlapci, tak ja som im napísal, že s tým sme není úplne OK, že pre nás z nábožensko-politických dôvodov by sme chceli byť ubytovaní spolu. To si zapamätajte, to je pre tento príbeh dôležité. No a keď sme prišli na ten festival, tak viete, oni tak ako folklór na Slovensku nemá veľa peňazí, tak je to všade vlastne na svete.
A aj tá strava je potom taká, že vy keď idete na dovolenku, tak sa stravujete väčšinou v medzinárodných hoteloch, máte medzinárodnú stravu, len rozdiel je možno v alkohole alebo v množstve. Ale tu nás naozaj stravujú vždy väčšinou domáci. No a v Portugalsku to znamená chaluhovú polievku. To sú reálne tie jasy, čo v mori, čo obchádzate, keď plávate, tak oni z toho robia polievku. A tam to mali vyriešené tak, že sa vždy o večeru mal postarať dedina, kde sme vystupovali. Vždy je hlavné predstavenie, tie sú 2-3 a potom sú také vedľajšie, ktoré zarábajú na ten festival, že idete po dedinkách a tam urobíte predstavenie. No a v Portugalsku sme takto chodili, dostali sme taký list, že v ktorej dedinke, kedy máme byť. Prvý šok bol, že u nich čas je len akási forma návrhu. Že o 10. večer sme prišli do dedinky, ja som bol stresový, za 5 minút sme mali vystupovať, kým sa tá dedinka rozkotúvala, bolo 12 hodín večer. Už sme mali byť niekde úplne inde, ale, a to je dôležité pre tento príbeh, tá dedinka nám pripravila perfektnú večeru, grillované prasiatko. Tak sme boli nadšení, vegetariánom sme vysvetlili, že teraz sa nebudeme na nič hrať a jedli sme grillované prasiatko. Prišli sme do druhej dediny a urobili nám grillované prasiatko. To sme boli tak, že OK, že super, sranda, haha, dvakrát sme mali grillované prasiatko. Prišli sme do tretej dediny a hádajte, grillované prasiatko. A to už bolo, že dievčatá za mnou prišli, vtedy ešte boli pubertálne. Jozef, akože, čo budem jesť? Tak, dobre, nejako som mi to vysvetlil, sme reprezentujeme krajinu, vydržíte, Bože môj, tak budete mať náročnú dietu. S krojom to neuškodí. A takto postupovali dni a naozaj všade v tých dedinách boli grillované prasiatka. A už som bol teda z toho zúfalý aj ja, už sme boli, ja neviem, teraz by som možno preháňal, ale boli sme v nejaké možno 6. A už som mal toho plné zuby, dievčatá už boli na mňa zlé. A už som tam išiel vtedy za organizátorom, nevedel som, že zároveň je to aj starosta. A teraz je dôležité vidieť, že to bola dedinka, ktorá sa volala Bajráda. Tak som išiel za tým starostom, povedal som mu, že z nábožensko-politických dôvodov my nechceme žiadne grillované prasiatko, pokiaľ ho majú pripravené. Tak on tak akože spozor, sa zarazil, ale potom veľký úsmev. Tu ešte musím povedať, že my si hovoríme, že sme nejaký ústretový národ, alebo taký pohostinný, ďakujem veľmi pekne, oproti Portugálcom, totálni držgroši. Tak oni sú naozaj boli to veľmi milí ľudia, veľmi, veľmi. No a ten starosta tak akože zúblo, chytil telefón, začal tam vykrikovať do telefónu a tetušky nám ugrilovali kurčiatka. Konečne sme sa normálne najedli, všetko bolo v poriadku, podali sme úžasný výkon. Diváci boli naozaj nadšení, potom ten istý pán starosta nám niesol ocenenie, cenu a v tom príhovore povedal, že je teda nadšený zo slovenského folklóru, že sme úžasní ľudia, kamarátky, že máme jeden z najkrajších folklórov, aký on kedy videl a že ho strašne mrzí, že sme u nich neochutnali portugalskú národnú špecialitu, letao asado a bajráda, grillované prasiatko, ktoré pochádza z tej dediny, kde sme boli. Ich národné jedlo je odtiaľ. No a od tej chvíle sme my prekliatí. Bohovia folklóru nás prekliali a odtedy máme, a hlavne ja, problém s jedlom, a to teraz nepreháňam, boli sme v Holandsku. To bol, dúfam, prvý a posledný festival, kde sme boli ubytovaní v rodinách. Ja s Lukášom Sedlákom sme nafasovali rodinu, kde to vymyslela, že nás teda príjmu hlava rodiny otec. Bol veľmi nadšený, celý čas mi rozprával, že problém Slovenska, neviem prečo si myslel, že máme problém, je v tom, že nemáme kráľa, že nemáme monarchiu, a to však dobre. A jeho manželka a 2 dcery boli proti. Nepovedali nám to priamo, ale fungovalo to tak, že oni ako hosťujúca rodina nás mali stravovať na raňajky. My sme s Lukášom ráno prišli a u nás je zvykom, aspoň teda v našej rodine je to tak, že prvých 2-krát sa necháte núkať, až potom si dáte. A my sme si zadli, tam boli také 2 hrúbky syra, niečo v báne a ona sa tam na nás niečo kúkla, chvíľočku sme tam sedeli, pozerali sme sa s Lukášom na seba a ona sa zatvárila, zložila to, že teda keď nechceme a odtedy sme nedostali jesť. Celý ten týždeň. A našťastie ostatní soboristi boli na tom oveľa lepšie, tak v servítkach nám nosili jedlo, takže sme nehľadovali. No a zároveň odtiaľ to pochádza jeden z mojich najzvláštnejších gastronomických zážitkov. Totižto na týchto festivaloch je vždy taká tradícia alebo takým zvykom, že vy od krajiny, ktorú zastupujete, v našom prípade teda Slovensko, nesiete dary, väčšinou je to od primátora mesta k primátorovi mesta tej hosťujúcej krajiny, alebo vždy je tam nejaký
šéf, ako my máme teraz predsedu Vúcky, tak oni majú takého nejakého šéfa kantónu alebo také niečo. A rôzni takíto papaláši a väčšina krajín, Slovensko to ale nerobí, si na tento akt zavolá aj veľvyslancov. My sme veľvyslancov slovenského stretli len v Srbsku a Macedónsku. Inde sme my bez veľvyslanca, neviem prečo, vždy o nás vedia, že tam ideme. No a povedali nám teda, že bude prebiehať toto odovzdávanie darov. Tu bolo ešte strašne zvláštne to, že tam bolo neobvykle veľa ochránky a teraz keď tu bol, pamätáte sa, holandský král či princ, čo to bol, ja som mal dojem, že som sa s tým pánom stretol, ale rebeli tvrdia, že to nebol teda on. Ale neviem, no my tam neriešime tých papalášov, my sa fotíme s krojovanými ľuďmi, aj vidíte na fotkách. No a tam nám aj domáci hovorili, že to bude super, lebo sa tam bude podávať ich miestna špecialita, ktorá je veľmi drahá, ale veľmi dobrá. Tak dobre, že OK. Išli sme tam, delegácia Roberta ako vedúca súboru, ja ako vedúci, čo ja viem čo, autobusu a išiel s nami aj Lukáš, aby k Roberte bol tiež niekto pekný, on prinesol tie dary. A teraz vždy je to veľmi pekné, lebo vždy ako prichádzate, tak ide hore vaša vlajka, medzi tým sa spieva, teda hra hymna, podávate si ruku, tak vám vysvetlia, že nesmiete dary napríklad dať jednou rukou, musíte vždy dvoma, neúctivé len jednou rukou. A teraz prešli všetky tieto ceремónie, ale jak sme už vchádzali do tej budovy v tom sprievode všetkých tých národov, tak sa tam cítil taký čudný pach. Ale hovorím si, no tak je to stará budova, to asi súvisí s tým. A bolo tam krásne prestreté, všetko bolo v poriadku, už teda prešlo toto, odovzdali sme ceny a pri nás z Robertova a z Lukáša sa postavil veľvyslanec, myslím, že Veľkej Británie a tiež hovoril, že on už sa strašne na to teší, lebo toto v Holandsku je naozaj že veľká špecialita, je to veľmi dobré. Dobre. A teraz ten smrad sa začal následovať a oni na takých veľkých táckach takto priniesli ryby. Ja ryby nemusím, ani vianočné, ani žiadne. Viem, že to je zdravé, ale ja s tým vždy mám nejaký problém. A toto prosím pekne boli surové ryby. Oni rybu, myslím, že nejakého špeciálneho sleďa v istej veľkosti odchytia, surového ju trošku pokvapkajú nejakou holandským octom, aby prebili smrad tej zdochnutej ryby, tak to namáčajú do najemno nakrájané cibule a takto jedia. To bola tá špecialita. A teraz vy nemôžete ako u babičky, že keď máte odvahu, tak odmietnete. To nejde, lebo oni všetci títo papaláši sa na vás pozerajú. V tomto je Roberta úžasná, že ona sa prepne do takého módu, je veselá, usmievavá a proste čoko nejaká ryba. Ja som nie úplne až takto, ale problém bol, že jak prišlo na nás rad, lebo oni to tak akože niesli dookola, každý si mal zobrať, tak išiel rovno ten holandský niekto, čo bol papaláš. On išiel si akože štrnknúť, že zoznámiť sa, len podľa mňa sa išiel pozrieť, lebo som najviac bol zelený z nich všetkých, že ako to dám. Tak ja som si vtedy hovoril, že tak zastupujem našu krajinu, zastupujem našu vlast, tak neurobím hanbu. Tak som chytil naozaj najmenšiu možnú rybu, aká bola. Vymáčal som to teda v tej cibule, aby sa to na ten slis tej ryby čo najviac nalepilo. A potom som odpozoroval, ako hltačí mečo, viete, že tak zaklonia, otvoria hrdlo a celú tú rybu som si tak pustil do vnútornosti a veľmi hrdý som sa teda postavil a vrchol bol, keď Lukáš spoza mňa hovorí, to je výborné, ja by som si ešte dal. No a potom, keď skončila tá ceremónia, my sme opäť začínali program, ledva som dokončil program a za javiskom som im tú rybu vrátil. Alleluia,
poprosil Janka Brloša, aby sa k nám pridal. Pre tých, čo ho nepoznáte, Janko je môj veľký vzor folklórny, je to človek, ktorý doslova do písmena odovzdal svoj život kultúre, tradíciám nášho národa, stojí za hontianskou parádou. V Matici sa angažuje, on na to nevyzerá, ale v Matici sa angažuje už veľa desaťročí. Ešte z čias, keď Matica bola teda pojem, aj v časoch, keď Matica bola nepriateľ štátu číslo 1, aj v týchto časoch, kedy vlastne nevieme, ako na to Matica slovenská je, ale predovšetkým si ho veľmi vážim, preto všetko, čo robí pre tradíciu, pre zachovávanie tradícií našich starých národov. Nemám pekný večer, ešte hľadám dozvol, lebo musím sa aj k zemi trošku priblížiť, musím ma to vychválil, dokonca si napísal do nejaký úvod taký, že príde aj sám Ján Doroš. Tak a teraz som vás pýtoval, že keď som prišiel, prečo som prišiel sám. Tak som si povedal sám Ján Doroš. No, takže no a ja som poprosil, aby nám uviedol do života naše CD-čko, mimo iné aj preto, pretože aj z jeho dedinky, teda z Hrušova, tam máme... Ivka, pomôž mi? Viem, Jahda, to je... Či... Áno, čiže... aj seno. Aj seno. Vy máte všetko dvakrát. Dobre, takže... A teraz budeme uvádzať do života naše CD-čko našou špeciálnou pálenkou. My viete asi, že robíme legendy Komárna, už tu bolo 170 autobusov. A táto pálenka je to, čo vítame všetkých našich hostí. Vždy vôjdeme do autobusu, povieme im vždy to isté, že ich tu vítame, že keď na nich bude niekto hovoriť po maďarsky, tak to nie je provokácia, ale želám im dobrý celko alebo dobrý deň. A je to naša špeciálna pálenka, Rebelovica, je to vypálené víno, tunajšie, a vypalujú ho babicovci, teda naša tanečníčka sa o toto stará a pomerne obľúbené. Reálne sa pýtajú aj ľudia, že ako by sa k nej mohli dostať, ale nedá sa, je to len naša. Nie. Preto to hovorím takto v súkromí. No, ja keď som sem prišiel do tejto sály, že si sadnem niekde, tak som sa pozeral, že čo, kde. Videl som tam tú fľašku, tak som si myslel, že to je fľaška, ktorej sa bude krstiť alebo uvádzať do života. Tak som sa ten sadol a teraz pozerám, jedna chlip, druhá chlip, tretia chlip. Keď nebudú mať dosť tej pálenky na to krstenie, tak som si zobral aj svoj krst. Asi je to voda, čo? Vidíte, ako sa človek mení a mieni na pálenu a je to voda. No takže skúsime to? Poďme na to. Neviem úplne presne, čo sa vtedy robí, tak asi to oblejeme, ale prosím ťa, ja budem ešte sa predstierať, že tancujem, ja sa tu určite šmyknem, tak aby a poďte dopredu. Neboj sa pálenou našim šanovať. No ale aby sme teda toto takto stavíme, že ty budeš krstiť mojou a ja budem krstiť vašou. No, reálne to oblejeme. Ak si, ani tak troška, že... Dievčatko milé, poď si pekne do sveta a rob tam veselosť a poteš všetkých ľudí, ktorí ťa budú počúvať, aby si troška aj ešte... Dobre, stačí. Aby sme ho nepokázali. Nerozbiť, radšej tak sa vieš zrobiť. Takže Jožko tu dneska povyprával mnoho príhod, ktoré ich stretli po cestách. Poznám to, pochodili sme aj my do toho a veru, nie vždy to bolo také pekné ružové, ale to nepekné ružové na to zabudnete a to pekné ružové nám ostane myslia. A si myslím, že kolektív, ako sú slovenskí rebeli, alebo Komárňan, alebo Dramaťák, oni majú tých mien ani neviem koľko, takže dokáže urobiť radosť ľuďom, ktorí sa prídu na nich pozrieť. Ja mám takú peknú spomienku, keď asi prvýkrát boli v Hrušove, nepozvali sme ich na hontiansku parádu, tak nejakí rebeli budú tam. Ale hontianská paráda je niečo ako Dom Matice v Komárne. Tiež to robia dobrovoľníci, bez veľkých nejakých peňazí, bez všetkého. A
My tak robíme potom po festivale vyhodnotenie pre tých ľudí, ktorí účinkujú všade vo dvoch, je to okolo 300 ľudí, pretože to je masa ľudí, ktorých tam treba, aby to ukázali, ako sa patrí. Na koho zavoláme, tak som si pohútal na Jožka, tuto zavoláme slovenských rebelov z Komárna. Ako sa ma už spýtovať ľudia, kto príde vystúpiť, lebo zavoláme vždy niekoho, pretože tí ľudia, ktorí robia na paráde, nemajú z parády nič, iba mozole a popálené ruky a kadečo. Tak zavoláme z Komárna. A kto príde? No, nejaký z Komárna príde, no čo? A už kažu, z Komárna príde. Keď skončili rebeli vystúpenie, tak potlesk nemal konca kraja a všetci pochválne sa vyjadrovali ešte v starej ňanike. Janko, toto si dobro vybral. Takže to boli slovenskí rebeli v Hrušove, pretože oni, kým išli po rovine, tak im dobre bolo, ale keď sa od Dobitnice otočíte takto hore autobusom, tak sa potom sa kúkali do tých, akože, ako to je, pretože Hrušov je na kopcu. No ale, aby sme tak veľa nevyprávali, lebo povedali, že mám 40 minút na vyprávanie. Viete, môj starý otec mi tak poviedal, keď vtájdeš do sveta, tak sa myslíš vybaviť riadne. Myslíš si zobrať batoh, Jožko, poď mi pomôcť. A myslíš si v prvom rade zobrať kus klobásu, lebo lačný nemôžeš byť. Potom si zober aj fľaštičku, lebo ani smedný nemôžeš byť. A keď sa ti niečo pritrafí, myslíš si rady polievať. Potom si zober brožúru, lebo svet je veľký. Tak som aj ja si zobral brožúru, ale sa mi nepáčilo, tu je taká, vidíš, to farebná, nefarebná fotka, taká černo-biela, tak som troška tej farby, vieš. Neplatná síce neviem. No a ja ešte taký prídavok som doniesol tiež niečo podobné z nášho kraja, ako sa to krstí. Už nemám nič. Je to, mne sa raz nepáči názov CD-čku, a sa páči mne. Je to platňa, taká umelá, hontianských folklórnych skupín a naša hrušovská. Čiže, aby ste mali na tých cestách, aby tá platňa mala aj kamarátov, takže som priniesol tak. A to máte aj na miesto kytice, lebo kým príde z Hrušova sem kytica, obedne nič nemáte. A toto vám bude aspoň tak. Dobre? Ďakujem veľmi pekne. Neviem, či tvoje auto, moje auto ešte má, nie, to je podpísané, tu obretu sme si nechali. Naše CDčko, neviem, či máš, máte ešte CD prehrávač, ja ešte mám, Ilka už nie. Ja ešte mám. Takže si... neviem ho pustiť, ale nevadí. Tak ďakujeme veľmi pekne, pevne verím, že sa nevidíme naposledy, napríklad by sme mohli prísť na hontiansku parádu, na hlavný program, ale nejde. Akože jasne. Nejde, my sme potom na hontianskej paráde už boli viackrát a ja som dokonca dostal od Janka tú česť, že som režíroval kúsoček jedného programu. Takže ďakujeme veľmi pekne, že si medzi nás prišiel. Na záver chcem všetkým aj rebelom, ale aj komárňancom poďakovať, že sú akí sú, pretože každé prostredie robia ľudia. Ja si spomínam, keď som tu bol, keď tu bol festival, tí sprievodcovia, či už to bolo na lodi, alebo v pevnosti, alebo po meste. Boli to úžasní ľudia, aj keď počítam, že boli aj inej národnosti, ale nevadilo nám to, ani im to nevadilo a to robí ľudí ľuďmi. A preto vám prajem, tešte sa, držte sa a množte sa. Witaj!
Paradnicou